Mesto Košice malo v roku 2013 titul Európske hlavné mesto kultúry. Metropola východného Slovenska sa tento rok môže píšiť ďalším prívlastkom Európske hlavné mesto športu 2016. A to nie bezdôvodne. Košickí športovci reprezentujú Slovensko vo viacerých športových disciplínach. Jednou z nich je aj vodné lyžovanie s majstrom sveta Alexandrom Vaškom mladším. Prvýkrát som vyskúšal lyžovanie, keď som mal približne 5-6 rokov, keď ma môj otec zobral na preteky na Člnove, keď tam išiel vlastne s reprezentačným tímom. Tam som prvýkrát vyskúšal jazdenie a profesionálne som sa začal venovať tomuto športu, až keď som mal 10 rokov. V podstate už od prvých chvíľ bolo vidieť, že on má nejaký cit alebo má nejaké tie danosti pre tento šport. Manželka robila zimné lyžovanie, ja som robil vodné lyžovanie, tak sa to možno nejakým spôsobom všetko spojilo. A ten zmysel pre rovnováhu a cit pre vodu sa postupom času stále viac a viac ukazoval. Tak sme sa pustili naplno do toho a snažili sme sa teda vytvárať Šaňovi tie najlepšie podmienky, ktoré sme vedeli zabezpečiť. Teraz je to už v podstate 12. sezóna a zatiaľ sa mi darí veľmi dobre. Pred pár dňami som sa vrátil z Ameriky, kde sme boli spolu s kolegami z reprezentačného tímu Marekom Linekom, Jakubom Galbom a Karim Božíkovou, ktorá tu so mnou lyžuje v Košiciach. Sme tam strávili 3 týždne a bolo to sústredenie za člnom, kde nabereme na začiatku sezóny silu, vylepšíme techniku. A mne sa stáva, že sem tam príde nejaký ten pád a boli to, ako keby som prirovnanie v tej rýchlosti, ako keby som spadol na betón. Tá vodná hladina je úplne tvrdá a v tej rýchlosti 100 km za hodinu, tak to dosť bolí. A minulý rok sa mi, neviem, či podarilo, alebo prišlo to zranenie, kedy som si roztrhol stehenný zadný sval a musel som to na chvíľku stopnúť. Nechcel by som sa vyhovárať na vietr, lebo vtedy strašne fúkalo do chrbta, čo lyžiarovi vôbec nepomáhalo, lebo sa nevie ani oprieť do tých lyží, a keď sa do nich oprie, tak vôbec ich necíti a môže vlastne prepadnúť cez špičky dopredu, tak ako je to na zimných lyžiach. Lenže my nemáme nejaké také merače vetru, že kedy je to bezpečné a kedy nie, a tak nás pustili aj v tom silnom vetre. A ja som nejak veľmi naľahol na tie skočky a som preletel dopredu, lebo som bol veľmi namotivovaný s tým, že som išiel obhajovať to prvé miesto, ktoré som mal po rozjazdoch. Titul majstra sveta som získal v disciplíne skoky, ako som spomínal. Disciplína skoky, dôležitá je hlavne dĺžka, nie je to ako v zime, že sa vlastne hodnotí aj štýl a sila vetru alebo také niečo. Je to len o dĺžke. A približná najazdová rýchlosť na mostík je okolo 100 km. Rýchlosť vleku je síce len 57, ale človek tým traverzom, ktorý si nabieha vlastne na mostík, tak získava tú rýchlosť a konečná rýchlosť, keď lyžiar vylietáva z mostíka, tak je okolo 100 km. Ja som osobne bol pri tých všetkých úspechoch, ktoré syn dosiahol. Je to fantastický pocit, ale musím povedať, že možno až so vstupom roka alebo roka a pol nejak postupne mi dochádza, že čo všetko sa vlastne podarilo dosiahnuť. Titul najlepšieho športovca celej Medzinárodnej lyžiarskej federácie. To je niečo úžasné, veľmi ťažko sa takéto úspechy budú opakovať. Ale pracujeme ďalej tak na tom, aby tie úspechy sa znova mohli zopakovať, aby sme mohli napredovať.
ja by som to neprirovnal k žiadnemu inému životu, aby som to dal ako samostatnú kategóriu, keďže športovec síce nemá na ostatné veci až tak veľa času, musí venovať tomu, čo najviac vie, ale zase precestuje toho veľa a poznáva nových ľudí každý jeden deň, zažije toho strašne veľa za ten život. Alexander Vaško je skokom o dĺžke 64,7 metra držiteľom svetového rekordu. Pri tých všetkých úspechoch sa ale natíska otázka, a čo vzdelanie? Musela prísť aj táto otázka. Škola, ja hovorím, že na všetko raz príde čas a bude aj to určite. Ako ja ho vidím a ako ho pozorujem, tak ten život na tom vleku alebo pri tom športe je pre neho všetko a fakt praviť 24 hodín denne s týmto športom. Zatiaľ to nejakým spôsobom tolerujeme, keď na tú školu sa v podstate vykašľal, prestal študovať, tak snáď ešte to príde všetko.